Je tu ďalšia lekcia série Matematika s jedným. Stále sa pokúšame zistiť, čomu sa rovná minus 2 na tretiu. Ukazuje sa, že pochopiť princíp mocniny nie je vôbec ťažké. Mocnina je opakovaný súčin. Na tom nie je nič nepochopiteľné. Lenže keď už chceme počítať príklady s mocninami, tak musíme vedieť ščitovať, odčitovať, násobiť, deliť aj záporné čísla. Musíme vedieť pracovať so zlomkami, musíme ich vedieť ščitovať, odčitovať, násobiť, deliť a musíme vedieť pracovať aj s desatinnými číslami. Takže sa ukazuje, že mocniny sú vlastne akýmsi vrcholom práce s číslami na základnej škole. Povím ti svůj názor na školu. Je to děsný mrhání časem. Všichni tam pobíhaj, narážej do sebe. Maník vepředu říká 2+2, lidi vzadu řeknou 4, pak zazvoní, dostaneš krabicový mlík. Stále nevieme, koľko je minus 2 na tretiu. Vieme, koľko je minus 2 to celé na tretiu. Všimnite si, odlišný spôsob čítania. V prvom príklade minus 2 na tretiu. V druhom príklade minus 2 to celé na tretiu. A to celé, to sa myslí tá zátvorka. To vajíčko, v ktorom je uložená minus 2. Takže môžeme písať minus 2, pretože to je toto celé, to čo je v zátvorke, to čo je v tom vajíčku. Minus 2 krát minus 2. Zopakujeme obsah vajíčka 3 krát minus 2. Tu by sme si mohli dať tú zátvorku aj okolo minus 2. Môže tam byť, ale je tam na okrasu. Pretože zátvorku v tomto príklade dávame jedine vtedy, ak sa po sebe opakujú dve znamienka. Učíme si, aké bude znamienko. Minus krát minus je plus. Krát minus je minus. Teraz si určíme číslo. 2 krát 2 sú 4, krát 2 je 8. No a aby sme pochopili tento príklad, tak si musíme niečo povedať o poradí počtových operácií. Majme napríklad takýto príklad. 1 plus 2 plus 3 plus 4 krát 5 a minus 18 deleno 3. Tu by som mohol kľudne napísať aj tie dve bodky alebo v pare zlomku. Keď čítame nejaký text, tak ho čítame zľava doprava. V matematike ten základný smer je zachovaný, ale všeliako môžeme preskakovať. Môžeme začať tu, potom skočiť až sem, skočiť prípadne na koniec. No a pravidla toho skákania nám práve určuje poradie tých počtových operácií. Keby sme ten príklad počítali pekne porade, zľava doprava, tak by sme dostali nesprávny výsledok. 1 plus 2 sú 3, plus 3 je 6, plus 4 je 10, krát 5 je 50, 50 minus 18 je 32, 32 deleno 3. Tak by sme mohli nechať ten výsledok v tvare zlomku, 32 deleno 3. No a to by bolo 10 celých aj 2 tretiny. Lebo 32 deleno 3 je 10, zvyšok je 2, delíme 3, takže 2 tretiny. Správny výsledok bude iný, takže si znova opíšem ten príklad. A keby neexistovalo to pravidlo poradia počtových operácií, tak teraz to napíšem pomocou delenia, tak by sme museli to poradie určovať iba zátvorkami. Pretože zátvorka je v matematike pán. Na YouTube je možná pánom Mike. Přesně před rokem jsem založil YouTube kanál Mike je pán a začal tvořit neuvěřitelně kontroverzní virální kampaň. Na
matematike je pánom zátvorka. Tak zátvorka nám určuje, čo budeme robiť ako prvé, čo má prednosť. Tak toto by sme mohli pomocou zátvoriek popísať takto. 1 plus 2 sčítame. Potom vynásobíme 4 s 5. Vydelíme 18 3. Každú dvojicu dávame do zátvorky. Potom, keď vynásobíme 4 s 5 a vydelíme 18 s 3, potom zistíme výsledok týchto dvoch. Výsledok toho odčítania. Keď budeme mať určené to odčítanie, čiže rozdiel, potom ten rozdiel pripočítame k trojke a nakoniec výsledok tejto zátvorky sčítame s výsledkom tejto zátvorky. Takže by sme mohli pridať ešte ďalšiu zátvorku, keďže každé dve čísla dávame do zátvorky. Takto by vyzerali príklady v matematike, keby sa matematici nedohodli na poradí počtových operácií. Lenže matematici sa na poradí počtových operácií dohodli, takže ako si neskôr ukážeme, správny výsledok dostaneme aj vtedy, keď k tomu pôvodnému príkladu nepridáme jedinú zátvorku. Tak najskôr si vypočítame správny výsledok s využitím týchto zátvoriek. Začíname z tých vnútorných zátvoriek. Vnútorná zátvorku predstavuje 1 plus 2, čo nám dá 3, plus zátvorka 3 plus, tu máme ďalšiu vnútornú zátvorku. Keď vypočítame výsledok zátvorky, tak tá zátvorka zmizne, ako keby sa z vajíčka vyliahol výsledok. Tu sa nám vyliahol výsledok z vajíčka tohoto, 1 plus 2, zátvorka zmizla. Teraz sa nám vyliahne výsledok z tohoto, 4 x 5 je 20. Takže tá zátvorka, ktorá bola dookola, zmizne. Ďalšie číselné kuriatko sa nám vyliahne z tejto zátvorky, 18 deleno 3 je 6. A pravidlo je, že s čím nerobíme, to opisujeme. Lialo sa číslo z tejto zátvorke, 4 x 5 je 20, minusku opisujeme a ďalšie liahnutie výsledku prebehlo tu, 18 deleno 3 je 6. Zavrieme zátvorku a ešte tu máme stále aj tú celkovú zátvorku. To sa rovná. Opäť ideme dovnútra, vonkajšiu zátvorku opisujeme, pretože pravidlo je, s čím nerobím, to opisujem. Takže 3, nerobím, opisujem, plus, opisujem, zátvorku, opisujem, trojku, opisujem, plus, opisujem a idem dovnútra tejto zátvorky. 20 minus 6 je 14, takže táto zátvorka s touto zátvorkou zmiznú. Uzatvoríme. Ideme znovu, s čím nerobím, to opisujem, trojku opíšem, plus a idem na túto vnútornú zátvorku. Vždy postupujem ako keby znútra toho obrovského vajíčka. Chce sa vyliahnuť výsledok číslo. Takže sme v tomto vajíčku. 3 plus 14. 3 plus 14 je 17. Máme výsledok, škrupina odletí. Zátvorky zmiznú. Konečnú zátvorku opisujem. S čím nerobím, to opisujem. Rovná sa. 3 plus 17 je 20, zmiznú aj posledné zátvorky. Takže správnym výsledkom je 20. Teraz si pozrieme video, na ktorom uvidíme, ako pracujú s tým poradím počtových operácií v anglických hovoriacích krajinách, konkrétne v USA a myslím, že aj Anglicku, pretože napríklad v Kanade používajú inú skratku. Parentheses first, export is next. Multiplication and division in the same step. Addition and subtraction, if you got the nerve. From left to right, first come, first serve. Parentheses first,
times 4, the product's 8. Are you ready for more? Exponents next, 2 squared is 4. Let's move down like we did before. Time to divide or multiply. Let's see what we got. Take a look at the signs. Divide the 8 by the 2. The quotient's 4 and we're almost through. It's finally time to add or subtract. 8's the answer. Tak zoznámili sme sa s tou skratkou menom PEMDAS. Umyselne píšem tieto dvojice trocha ďalej od seba, pretože opäť nestačí sa naučiť tú skratku PEMDAS, ale sú to ešte ďalšie veci. Nie je to také jednoduché, ako to vyzerá na prvý pohľad. Takže ako sme sa dozvedeli, P znamená zátvorky. Tak, zátvorky sú v matematike pánom. Toto boli exponenty. Napíšem to takto, napríklad na druhú, násobenie, delenie, sčítanie, odčítanie. Takže zátvorka má prednosť pred všetkým, ako sme videli na tomto príklade. Kde sme si ukázali, ako by to vyzeralo, keby toto pravidlo PEMDAS neexistovalo. Zátvorka má prednosť. Potom nasledujú mocniny, prípadne aj odmocniny. Potom dvojica, násobenie, delenie. Čo to znamená, že dvojica? To znamená, že hociaká zátvorka má prednosť pred touto dvojicou, hociaká mocnina má prednosť pred touto dvojicou, ale keď už budeme mať výraz, v ktorom bude iba násobenie a iba delenie, tak vtedy už neplatí, že násobenie má prednosť pred delením. Vtedy postupujeme zľava doprava. Takže sa môže stať, že najskôr budeme deliť, až potom násobiť. To pochopíte lepšie už na konkrétnom príklade. A rovnako to platí aj pri tomto. Keď porovnávame hociktorú operáciu s plusom a mínusom, to malo byť mínus, vždy platí, že násobenie má prednosť pred sčítaním, násobenie má prednosť pred odčítaním, delenie má prednosť pred sčítaním, delenie má prednosť pred odčítaním. Ale keď už, podobne ako v tomto prípade, zostane len výraz, kde bude sčítanie, odčítanie, tak vtedy už neplatí, že plus bude pred mínus. Vtedy sa ide pekne po rade. Na akú operáciu natrafíme skôr, tu vykonáme. Teraz si to ukážeme na príklade z Facebooku, najskôr video. OK, so have you all seen this problem on Facebook? I'm making a video to finally show everyone how it's done so this argument will cease. First of all, here's the problem. 6 divided by 2, open parenthesis, 2 plus 1, close parenthesis, equals x. There's a lot of confusion whether as x equals 1 or x equals 9. Using the order of operations, we can easily figure out which one it is. The people who are getting the wrong answer are doing it incorrectly, of course. Toto kedysi zaujímalo užívateľov na Facebooku. Aký je výsledok tohto príkladu? Tak, väčšina začínala správne. Zátvorka aj pán. S čím nerobíme, to opíšeme. Šesku opíšeme, delené opíšeme, dvojku opíšeme. Výsledkom zátvorky bude 3. Keď sa tu nedáva žiadne znamienko, tak sa myslí, že je tam krát. 2 krát 3. No a tu začali problémy. Čo urobiť najskôr? Vydeliť alebo vynásobiť? Keď bereme to pravidlo PEMDAS bez tých šípok, ktoré som tam nakreslil, tak by sa zdalo, že najskôr treba násobiť a potom deliť. Takže by to bolo 6, s čím nerobím, to opíšem. 6 deleno 6, treba najskôr násobiť a to je nesprávne. Pretože sme nebrali do úvahy túto šipku. Som povedal, že aj to označím, že to nesprávne. Som povedal, že keď nám už zostane vo výraze iba delenie a krát, tak vtedy
Nezáleží na tomto poradí, záleží na tom poradí, ako je to napísané. Vtedy ideme pekne zľava doprava. Takže najskôr budeme deliť. 6 deleno 2 je 3. Krát 3. To sa rovná 9. A to je správny výsledok. Tým som myslel to, tým je vysvetlený význam tej šipky. Ak nám už zostane výraz, kde je iba krát a deleno, ideme po rade. Neznamená to, že keď mám M napísané pred D, že vždy bude násobenie pred delením. A rovnaká situácia je aj pri tejto dvojici ščítanie, odčítanie. Neznamená to, že vždy budem najskôr ščítovať a potom odčítovať. Ak máme výraz, kde je iba ščítanie a odčítanie, už ideme pekne po rade. Takže máme tu minus 2 na tretiu. Keď ideme pomocou tejto metódy PEMDAS, vidíme, že exponent je pred odčítaním. Aj keď v tomto prípade tá minuska má význam opačné číslo. Ale to nič nemení. Minuska môže mať hociaký význam, vždy je tu na konci. Takže pravidlo PEMDAS a pravidlo s čím nerobím, to opíšem. Pravidlo PEMDAS nám hovorí, že mocnina má prednosť. Mocninu máme tu, má prednosť pred odčítaním. S čím nerobím, to opíšem. Minusku opíšem. 2 na tretiu je 2 krát 2 krát 2. To sa rovná. Výsledok bude minus 8. Takže v tomto prípade pri nepárnom exponente nám vyšiel rovnaký výsledok. Tie príklady trochu zmeníme, dáme minus 2 na štvrtú a minus 2 to celé na štvrtú. Opäť upozorňujem na ten rozdiel pri čítaní. Minus 2 na štvrtú a minus 2 to celé na štvrtú. Využijeme pravidlo PEMDAS. Exponent má prednosť pred znamienkom minus. Takže s čím nerobíme, to opíšeme, minus opíšeme. 2 na štvrtú bude 2 krát 2 krát 2 krát 2. Znamienko bude minus 16. 2 krát 2 sú 4, krát 2 je 8, krát 2 je 16. Tu. Minus 2, to celé na štvrtú. Takže minus 2 krát minus 2. Základom je minus 2. Vo vnútri vajíčka je minus 2. Znamienko, minus krát minus je plus. Minus krát minus je plus. Plus krát plus je plus. A číslo bude tie 16. No a tu už vidíme, že nám vychádzajú rôzne výsledky. Minus 16 plus 16. Ak by ste chceli, tak tú zátvorku si môžete doplniť v tomto prípade takto. Zátvorka nám určuje, čo má prednosť. Takže budeme dávať na štvrtú iba dvojku a predtým bude minuska. Nemohli by sme používať nejakú slovenskú skratku. Ukazuje sa, že nemáme nič také vymyslené, ako majú anglických hovoriacích krajinách, kde dokonca majú rôzne verzie. Napríklad v Kanade miesto slova parentézy, zatvorky, používajú brackets, takže oni to majú takto. Majú skratku BEDMAS. No a tu si môžete všimnúť zaujímavú vec, že nielen nahradili PB, čo sa dá pochopiť, môže byť aj množinová zátvorka, obyčajná zátvorka, to je jedno, aký typ zátvorky, zátvorka má vždy prednosť. Exponenty zostali, ale prehodili poradie týchto dvoch operácií, násobenia a delenia. Znamená to, že v Kanade majú iné poradie počtových operácií? Nie. Ako som už povedal, správny zápis, alebo taký prehľadnejší zápis je pomocou tých šipiek. Takže v Kanade by mohli používať takto. Tie šipky.
poradie v rámci tých dvojíc nie je dôležité. To len určuje, že delenie alebo násobenie má vždy prednosť pred sčítaním alebo odčítaním. Ale keď už zostane výraz iba s násobením alebo delením, vtedy sa ide zľava doprava. Vďaka tejto kanadskej skratke som si uvedomil, že by sa dal vymyslieť aj nejaký slovenský názov, tak zátvorky z... Nechám tam ten exponent. E. Mohli by sme použiť aj umocňovanie, mocnina, delenie a násobenie. Ja použijem najskôr násobenie a potom delenie. Pretože keď to dám v takomto poradí a ešte prehodím aj toto, odčítanie, sčítanie, pretože sme ukázali, že na poradí v týchto dvojiciach nezáleží, tak dostaneme skratku, ktorá sa dobre číta aj v slovenčine, Zendos, a navyše má aj význam. Zendo je v buddhizme nejaká miestnosť na meditáciu. A S môžeme brať ako koncovku, anglickú koncovku pre množné číslo. Takže Zendos, miesta na meditáciu. Zendos. Zátvorka. Exponent. Napríklad takto. Násobenie. Delenie. Odčítanie. Sčítanie. Zendos. Dôležité je to správne chápať. Nestačí si zapamätať len Zendos, ale životne dôležité sú aj tieto šípky. Ešte raz opakujem, aký je ten význam. Zátvorka má vždy prednosť, potom nasledujú mocniny, odmocniny a potom násobenie, delenie a nakoniec odčítanie, sčítanie. To poradie vlastne vyjadruje aj to, akom poradie ste sa učili na základnej škole jednotlivé operácie. Na prvom stupni ste začali najskôr s čítaním, odčítaním, potom ste sa naučili násobiť, deliť a až teraz v deviatke sa učíte umocňovať, odmocňovať a pánom je zátvorka. Dá sa to aj tak zapamätať. Ale dôležité, životne dôležité sú tieto šípky. Znamená to, že ak už po tej úprave, po vypočte nám zostane výraz, kde bude iba násobenie a delenie, tak neznamená to, že budeme najskôr násobiť a deliť vždy. Už záleží na poradí 5, deleno 3, krát 2. Nebudeme najskôr násobiť, aj keď no je pred delením, ale už nám zostali iba tieto dve operácie a vtedy sa ide porade. Rovnako to platí aj tu pri odčítaní a sčítaní.